Priatelia, vitajte na mojom kanáli Obdivuhodný svet a poďte si pri tomto príbehu chvíľu oddychnúť a dozvedieť sa niečo zaujímavé. Nezabudnite na odber kanála a zvonček, aby vám neušlo žiadne nové zaujímavé video v budúcnosti. Palenque, významná majská archeologická lokalita, ktorá sa nachádza v severovýchodnej časti Mexika. Sväté mesto, cez ktoré tiekla rieka Otolum, po oboch stranách lemovaná terasami, s eskapádami a plošinami, na vrchole ktorých stoja chrámové pyramídy a paláce s nádhernými reliéfmi. Jedno z najvýznamnejších majských miest, ktoré sa stalo v 7. storočí nášho letopočtu monumentálnym, cirkevným a duchovným strediskom pokrokovej civilizácie. Poďme sa spolu preniesť do tohto nádherného a vznešeného mesta a rozpovedať si jeho príbeh. Mesto sa rozkladalo na okraji mexického dažďového lesa na ploche úctyhodných 15 km štvorcových. Zaujímavosťou je fakt, že pravé meno mesta sa nepodarilo doteraz zistiť a tak bolo pomenované ako Palenque. Bolo súčasťou majskej kultúry, ktorá sa objavila na území Strednej Ameriky okolo roku 600 po Kristovi. Jednalo sa zároveň o mestský štát, ako bolo aj niekoľko iných centier v okolí a za vlády Kinapakala, čo v preklade znamená štít slnka, sa mesto premenilo na cirkevné a duchovné stredisko a jeho dominanty tvorili chrámy v tvare stupňovitých pyramíd. Mnohé sú ešte aj dnes ukryté a pochované v lese a čakajú na svoje odhalenie. Centrom celého obradného strediska Palenque je súbor stavieb z obdobia ich postupnej výstavby od 6. do 9. storočia, ktoré sa nazývajú palác. Komplex stojí na 10 metrov širokej základni s rozmermi 100 metrov dĺžky a 75 metrov šírky. Jednotlivé miestnosti vedú až k ústrednej veži vysokej 15 metrov, ktorú dokončili v roku 782. Ani dnes nie je jasné, aký bol presne jej účel a funkcia. Niektorí bádatelia sa domnievajú, že išlo o astronomické observatórium, nakoľko boli Majovia povestní ako znalci matematiky a na stupňoch centrálneho nádvoria sa našli hieroglyfy s vyobrazením kalendára. Majovia uznávali tzv. Slnečný rok s 365 dňami, ktorý kombinovali vzájomne so svätým rokom, ktorý mal 260 dní a cyklus 52 rokov. Boli tiež zdatní pozorovatelia a sledovali fázy Slnka, Mesiaca a niekoľkých planét. Iní bádatelia zastávajú myšlienku, že veža slúžila ako strážna, aby bolo možné odhaliť prípadný útok na komplex a mesto. Palác je pokrytý výzdobou, na ktorej sú zobrazené významné pamätné udalosti vládcov. Reliéfy boli v originále farebné a všetky farby vyjadrovali aj symbolický význam zobrazených ľudí, zvierat a rastlín. Oproti palácu sa nachádza chrám nápisov, ktorý je typickou masívnou pyramídou s jednotlivými stupňami, ktorá má výšku 22 metrov. Na jej vrchole je situovaný chrám podopieraný šiestimi piliermi s bohatou výzdobou, ktorá predstavuje kráľa Pakala. Vnútro chrámu tvorí jediná obdĺžníková miestnosť, ktorá je pokrytá na svojej zadnej stene 620 hieroglyfmi. Zaujímavý objav sa podaril v roku 1949. Mexický archeológ Alberto Ruiz Lujler
objavil v strede podlahy kamennú dosku, pod ktorou sa našlo veľké množstvo sutiny. Po jej odstranení sa objavil záhadný vstup cez schodisko, vedúce až na dno samotnej pyramídy. Tu pokračovala chodba do sály, kde boli objavené kostrové pozostatky ľudí s črtami vysoko urodzených majov. Mali sploštené lebky, nosné kosti pretiahnuté až do polovice čela. Išlo pravdepodobne o obete nejakého miestneho, duchovného alebo cirkevného obradu. Ale to nebolo všetko. Skutočný objav sa nachádzal pod doskou v tvare trojuholníka. Tu svoje tajomstvá odkryla samotná kráľovská pohrebná krypta s dĺžkou 9 metrov, šírkou 4 metre a výškou 7 metrov. Jej steny boli ozdobené postavami tzv. Pánov noci, ktorí boli strážcami podzemného sveta. Bolo ich spolu 9. V miestnosti sa nachádzal sargofág s poklopom vážiacich 5 tón. Bol zdobený rytinami, ktoré zobrazovali postavu zosnulého, ktorý sa vydáva na svoju poslednú cestu do ríše mŕtvych. Nájdená kostra vo vnútri patrila osobe vysokého zrastu, ktorá zomrela približne vo veku 40 rokov. Lebka pochovaného a pôvodne jeho tvár bola zakrytá jedinečnou posmrtnou maskou s kamienkou zo zeleného nefritu, ktoré tvorili mozaiku. Vedľa hrobu stali dve sochy, ktoré zobrazovali mladíka a starého muža. Vedú sa polemiky, či išlo o nejaké aspekty zo života zosnulého, alebo malo toto vyobrazenie nejaký iný hlbší význam. Kryptu a chrám spájal komín, ktorý mohol slúžiť na vetranie, ale aj dorozumievanie sa kňazov s duchom mŕtvého. Po smrti vládcu Kim Pakala sa charakter duchovného miesta stále udržiaval a dokonca vznikli aj nejaké nové stavby. Unikátna je napríklad aj skupina chrámov kríža. Ide o chrám kríža, chrám slnka a chrám tepaného kríža. Tieto chrámy sú tiež postavené na vrcholkoch menších pyramíd a sú ozdobené tesanými reliéfmi. Chrámy boli pomenované prvými objaviteľmi, ktorí našli obrazy v tvare krížov, ktoré však v skutočnosti vyjadrujú v majskej mytológii strom stvorenia. Okolo roku 835 bolo mesto náhle opustené a postupne ho začala stravovať miestna vegetácia a les. Príčiny, ako to už býva zvykom aj v iných podobných prípadoch v histórii, bývajú predmetom rôznych dohadov. Niektoré hypotézy hovoria o problémoch, ktoré mohli nastať z dôvodu preľudnenia a najmä obdobiami sucha, ktoré postupne znamenali nedostatok základných potravín, najmä kukurice. A následný prieskum pôdy naozaj potvrdil opakujúce sa dlhé obdobia sucha, ktoré zapríčinilo jej postupnú degradáciu. Na stole je však aj teória, ktorá hovorí o možnej zbure roľníkov voči kňazom dvoch najvýznamnejších vrstiev tamojšej spoločnosti. Podľa nej už roľníci neboli ochotní znášať ich privilégia a kruté cirkevné obrady, ktoré vykonávali na bežnom ľude. Nech už je príčina akákoľvek, mesto Palenque nám zanechalo bohaté kultúrne dedičstvo civilizácie Majov, poznatky z ich každodenného života a spôsobu nazerania na prírodu, vesmír a svet okolo nich. Priatelia, ak sa vám toto video páčilo, dozvedeli ste sa niečo nové a zaujímavé, budem rád za váš like, odber kanála, zdieľanie a komentáre pod videom. To všetko pomáha dostať tento príbeh ďalším z vás. Dovidenia na budúce.